Toto je príbeh klinického skúšania lieku, ktorý sa odohral v roku 1747 na palube lode britského kráľovského vojenského loďstva. Na testovanie najlepšieho spôsobu liečby skorbutu podal lodný lekár niekoľkým dvojiciam námorníkov 6 rôznych, v tej dobe odporúčaných liečiv. Jedným z týchto liečiv boli pomaranče a citróny. Dvojica námorníkov, ktorá bola liečená pomarančmi a citrónmi, sa uzdravila. Vďaka tomuto skúšaniu sa vyriešili pochybnosti a zistilo sa, ktorý spôsob liečby je účinný. Od roku 1747 sa toho veľa zmenilo, ale rovnako ako aj predtým, aj v súčasnosti je klinické skúšanie lieku najlepším spôsobom, ako sa zbaviť pochybností o výhodách a nevýhodách jednotlivých liečiv. Klinické skúšanie lieku. Prvý bod. Plán realizácie klinického skúšania lieku, teda protokol, neschvaľujú výskumní pracovníci, ktorí ho navrhujú, pretože v ich prípade môže dochádzať ku konfliktu záujmov, ale musí byť schválený etickou komisiou zloženou z nezávislých odborníkov a zástupcov občanov. Druhý bod. Pacienti musia byť rozdelení do skupín. Pacientom v jednej skupine bude podaný skúšaný liek a pacientom v kontrolnej skupine tento liek podaný nebude. V niektorých prípadoch môže byť kontrolnej skupine podané placebo, neaktívny prípravok, ktorý je ale identický so skúšaným liekom. V prípade, že už existuje preukázateľný účinný liek, pacientom v kontrolnej skupine by mal byť podaný najlepší dostupný liek. Pacienti sú do skupín vyberaní náhodne, napríklad losovaním. Tento postup sa nazýva randomizácia a umožňuje vytvoriť podobné skupiny. Keď sa výsledky oboch skupín na konci porovnávajú, rozdiely sú spôsobené len realizovaným klinickým skúšaním a nie už predtým existujúcimi rozdielmi. Tretí bod. V priebehu niektorých klinických skúšok pacienti nevedia, či im je podávaný liek alebo placebo. Nazýva sa to slepý pokus a slúži na vylúčenie očakávaní, ktoré môžu mať vplyv na výsledky. Taktiež je užitočné, ak lekári nevedia, kto sa nachádza v skupine s podávaným liekom a kto v kontrolnej skupine. Taktiež zabraňuje ovplyvniteľným alebo neovplyvniteľným chybám. Tento postup sa nazýva dvojitý slepý pokus. Štvrtý bod. Na konci skúšania musia byť výsledky analyzované nestrannými výskumnými pracovníkmi, ktorí nemajú žiadny záujem na výsledkoch. Piatý bod. Klinické skúšanie lieku s dvojitým slepým pokusom musí byť zopakované v rámci ďalších nezávislých skúšok. Šiestý bod. Nepostačuje, ak sa v prípade nového lieku ukáže vyššia účinnosť v porovnaní s kontrolným liekom. Nové liečivo musí skutočne zlepšiť zdravie pacienta a jeho výhody a riziká musia byť dôkladne vyhodnotené. Kvôli istote, že pozitíva prevyšujú negatíva. Nástrahy a prekážky. Placebá by sa nemali používať, ak sú k dispozícii účinné lieky. Porovnanie by sa malo vykonať s najlepším dostupným liekom. Keďže sa výsledky výskumu musia použiť v praxi, klinické skúšanie musí zahŕňať pacientov, pre ktorých je liek určený. Z výskumu sú často vylúčené deti, staršie osoby, príslušníci etnických menšín a ženy. Pri vyhodnocovaní účinnosti lieku je možné naraziť na prekážky. Napríklad, hoci sú vysoké hladiny cholesterolu rizikovým faktorom infarktu myokardu, nový spôsob liečby zameraný na zníženie hladiny cholesterolu nemôže byť účinný v prevencii infarktu myokardu, pokiaľ neznižuje úmrtnosť. Zníženie hladiny cholesterolu nie je postačujúce. Liek musí byť hodnotený vzhľadom na jeho schopnosť zlepšiť výsledky, ktoré sú pre pacientov dôležité. V návrhu klinických skúšok sa môžu vyskytnúť nedostatky. Cieľom nie je len rozhodnúť, či je nový liek rovnako účinný ako v súčasnosti dostupný štandardný liek. Klinické skúšania liekov musia byť navrhnuté tak, aby ukázali, či navrhovaný nový liek je lepší než existujúci. Pacienti chcú vedieť, či je nový liek skutočne lepší, či nie je rovnaký alebo dokonca horší ako štandardný liek. Zdravie každého človeka možno chrániť a zlepšovať rozhodnutiami o lekárskej starostlivosti na základe vysokokvalitných zdravotných prieskumov a klinických skúšaní liekov. Európska únia podporuje klinické výskumy liekov, ktoré zaujímajú pacientov a verejnosť, môže prispievať k lepšej organizácii, transparentnosti a nezávislosti klinických skúšok liekov.